Daniel Kopták. Fyzika, harmónia. Vnímaj, cíť, ži. Nie som tu ako učiteľ alebo vedec. Ako obyčajný človek, ako každý. Som otec, som manžel. Spolu s mojou rodinou Lenka a Alexander by sme vám radi prezentovali zaujímavé pohľady na svet. Nie náš čisto rodinný, ale celkový, čo sa týka vlastne nás všetkých. Skúšal som veľa vecí v živote. Najprv som bol sústružník, potom som bol staviteľ. Viac ako 30 rokov. Potom som skúšal s čokoládou. Čo som dosiahol dosť veľa. Ale aj napriek pracovným úspechom stále som bol, jak sa hovorí na Slovensku, vyhorený. Stále tam niečo proste chýbalo. Čo v konečnom dôsledku ma stalo vlastne zdravie. Ako u každého. My vravíme, že to prichádza vekom. Čo som vlastne zistil, že vek nemá s tým nič vlastne spoločné. Keď som sa dostal zdravotne nie až do takej, dá sa povedať, príjemnej situácie, čo už som nevedel kam. Začal som svet pozorovať z druhého pohľadu. Medicína mi v tom moc nepomohla. Nie preto, že vedia, ale neriešia vlastne koreň problému. Vlastne, ako vieme, každá choroba vlastne vzniká z akumulovaného stresu. Lebo človek by mal žiť cyklickým systémom, čo v dnešnej dobe je prakticky nie že nemožné, ale nikto to vlastne neakceptuje. Skúšal som rôzne metódy, napríklad aj spirituálne praktis, čo ma niekam dovedli, ale stále to nebolo, povedzme, to, čo som hľadal. Intuitívne my všetci vlastne vieme, že čo je pre naše telo dobré, ale sme naučení to ignorovať z nejakého dôvodu. V konečnom dôsledku som našiel jednu vedu, ktorá sa volá biogeometria. Je to jeden pán z Egypta, ktorý študoval vo Švajčiarsku dlhé roky. Väčšinou času strávil na západe. Vlastne dal dokopy praktické veci, kde my ani vlastne si neuvedomujeme, že priestor, v ktorom sa nachádzame, má veľký vplyv na naše zmýšľanie, na naše konanie a tak ďalej. To mi pomohlo vlastne, dá sa povedať, najbližšie k tomu, prečo vlastne
moje telo vlastne prestalo byť také, aké je. Ale to nebol koniec. Bol to vlastne dobrý začiatok. Dostal som sa dosť blízko. Ale v konečnom dôsledku, po mojom dlhom hľadaní, som našiel veľmi zaujímavú vec. Prakticky sa o tom nerozpráva, alebo sa o tom nevie. Slovania, starí Slovania, vlastne všetky slovanské národy žili úplne iným spôsobom. Čo bol rozdiel medzi inými národmi a Slovanmi, bolo to, že vlastne neverili v Boh. V našich slovanských mýtov je vlastne skrytá viac menej pravda. Ale ako vieme, história bola prepísaná viackrát. Ale každý mýt má originálnu pravdu. Ich viera nebola v niečo supernaturál. Ich viera bola vo vlastné telo, čo bol vlastne hlavný instrument na to, aby vlastne dokázali prežiť v tom priestore alebo v tom svete, kde sa daný moment nachádzali. Verili to, že nebol nikto vyššie alebo nižšie. Boli súčasť niečoho, čo ja vlastne volám tichá inteligencia. Nie niečo hore alebo dole, ale priamo v nás, cez nás. Ak vás tieto slova zaujali, možno ďalšie zamyslenia nájdete v ďalších videách. Ďakujem.